Úvodný zápas prvej volejbalovej ligy v polovici októbra minulého roka prehrali Stavbári po 5 setoch boja s tímom Zvolena. Po tomto zápase nasledovala šnúra víťazných zápasov, ktorú narušil opäť tým Zvolena v 22. zápase sezóny. Prvý set stretnutia naznačil, že to bude vyrovnaný zápas. Domáci vyhrávali až do stavu 21-20. Hrajúci tréner hostí Milan Beskidiar esom vyrovnal a set doviedol do víťazného konca. Druhý set bol takmer rovnaký, ale úlohy si tímy vymenili. Viedli posmelení hostia, aby v závere set stratili. Bojovalo sa aj v treťom sete. Zdalo sa, že sa už Zvolenčania zlomia, ale domáci s novým nahrávačom Jurajom Tomášikom hrali zle. Prihrávka nútila Juraja behať za loptou, nahrávka bola často len núdzová, útok stredom neexistoval. Napriek tomu vydreli aj tretí set. Rozumne hrajúci Zvolen ťažil z chýb Stavbára a vo štvrtom sete po 5 mečboloch Prievidze predsa len vyhrali hostia 30-32. Aj záverečný set bol dramatický. Ten zas za stavu 11-14 otočili domáci na víťazných 17-15. Obvykle sa súper Prievidze v druhom zápase kondične favoritovi nevyrovná. Zvolenčania ale umnou hrou s minimum vlastných chýb nedovolili Prievidzi vyhrať prvý set druhého zápasu. Domáci sa už nedokázali spamätať a zápas dohrali katastrofálne s výsledkom 0-3. Domácemu trénerovi do reči nebolo, tréner hostí bol spokojný. V druhom zápase si jednoznačne myslím, že nás hráči trošku podcenili Prievidzky a hrali veľmi odovzdane. No a my sme v podstate hrali to, čo aj v prvom zápase, boli sme s chuťou sme si zahrali a veľmi nám pomáhali, takže je to viac menej aj ich zásluhou trošku, musím povedať. Keď hráš proti lepšiemu manšaftu, ktorý má aspirácie na extraligu, tak vždy z tých hráči dokážu vyhecovať k lepšiemu výkonu. Som prekvapený, že Prievidza v tom druhom zápase takto hrala, lebo vždy ten druhý zápas o nás práve, že ako rozbili by som povedal 3-0 kondične, ale som rád, vyhrali sme 3-0, tak sme šťastní, spokojní. Yeah.